Zdravím vás, bratia a sestry. Zas je tu to Dino Crazy Man a teraz zdravím hlavne chovateľov králikov, zajacov, už jak chcete. Ja chovám zajace. Dneska sebe ukážeme, jak si čistá napájačky a jaký rozdiel medzi plastovou a keramickou alebo ostatnýma. Ja používam napájačky litrové. Plastové skladajú sa z takéto nádoby, knipu a z gumičky, ktorú vlastne len našrubujeme na doraz, že by to tá gumička mi ho neprecahli. Potom bude cejs. Tak, vrchnáčik už dám navrch, že to zasunie. Krásne. Ide na to taký drucík. Toto prepcháme cez dírku a toto tu zakvačíme znúka. Takže globálne to vyzerá tak. Tu je zajko, tu pije a zvonka je to. A opak to mám. Toto sa opíra poklitku, toto dáme stady, zavešíme a prakticky on pije znúka a toto nám zvonka, nezavádza to, šetrí to priestor. Takže tak. Ja použijem toto litrové, vytríme to plus minus 2 dní, už len potom buď zdolívam a pekne sebe pije. Malé však ľudia naučia, kúkajú, hej, oni prídu a jazyčkom šumne píkajú. Teoreticky som vám to ukázal a teraz tu vidíme starú samicu ako pije z napájačky. Krásny jazyček jej. Kmita, pije, voda tečie. Maličké, som dať ho na špičky, ale píka. Jazyček maličký, ale zatvorené očka, takže asi čo? Chutí. Tu vidíme, že niekedy aj jedna napájačka nestačí. Tu máme súboj, malé MMA. Kto bude prvý pri napájačke? Odstrčil. Táto fajnota. Strašne. Chovatele používajú plastové misky, lenže on tu čape, zamarzne voda v tým, hej, treba to potom vylívať. Nevarím, že v tamtým nezamarzne, hej, ale väčšinou ja mám napríklad kryté, nie je tam teda mrazu a furt doliem teplejšiu vodu a ona akurát takú malú, maximálne škrupinku še zrobí, nikdy som nemal s tým problém. Nerozsáhlo še, nerozbilo še trimu. Do té plastové, no, ona pije, ale s prebačením tu zašpiní to, hej. Už kto jaký je zvyknutý. Ja som zvyknutý na tamté. Používame aj keramické, také veľké, oni sú stabilné. Fajné sú na leto, nie je problém im. Ja dávam, keď sú malé zajky, lebo vše veci napijú, pohodlnejšie to je, keď vypijete z pohára a potom idete piť pivo z plechovky. I toto ešte používajú, ja to tebars nemám rád. Do jednej še dá jedzenie, do druhej še dá voda, ale jak on chodí, čape, potom tu nakruší, potom to kličí, kvaší a nie je to dobré. No to už jak to chce. Tak to používa i vrchnaky od týchto. Tak to používa i toto zaklopky, co še dávajú na 150 rúry, otočí to, hej, má skoro za lacno, za pár hechtáky, nežka každý kúka na penieži, ale aj na účel treba kúkať, lebo zajac co príde, s prebačením tam še naseje a bude tam špina a proste kus hygieny, však i ten zajko je len jak še varí človek a chceme, že by kuštičko fungoval i kultúrne sebe žil, nie? Čo sú to naše krásne zajky, ktoré máme radi. Stáva še, že keď svieti do toho slnko, tak še vám co napájačky, še vám co zaželenia, zašpinia. Ja vám mám na ukážku. Ja mám také nálepky, mám rok a toto, to už je len proste také finta, že by še to nemýšalo, keď to umývam. Chcem povedať, že ja to zdezifikujem so savom. Savo še dáva i do vody, na to, že by to tie baktérie še odstranili, teraz všade baktérie. Savo keď še dalo kloktať, možno tak to by vybililo i zuby,
či sa vám to ľúbi alebo nie. Ja používam Savo. Nechcem robiť im značku, že Česi, hej, bratia, čau. Mám vás rád. Znáte, co je dobré. Je to dobrý prostredok, ktorý ja nalejem vlastne. Koncentrát sebe zrobím do vedra. Ja sebe zrobím zo Savo taký koncentrát. Dám tam takú jednu odmerku toho alebo kus vecej. Podľa sily, podľa zapachu, podľa toho, či to chceme nechať dlhšie tam namočené, alebo cez noc a ráno še do toho puštíme. Necháme odmočiť normálne, celé to ponoríme. Tak. I vrchná gíšicko, nič tému nestane, mám odskúšané fajne. Ono še to odmočí a potom už len zoberieme húbku a môžeme ťuchať. Ukážeme sebe to. Vidíte, že pomaľučky še to tam uvoľnilo. Už to tá želená hmota. To tie riasy. A už len šumne. Húbku. Klasicky. Toto sú dobré napájačky, bo ja tam štúrim moje chapadlo. Hej. V pôde tam štúrim a je dobre, keď je štvorcové. Lebo keď je okrúhle, tiež je to, len sú väčšinou úzke. Tak to používa fľašky, ale to tie knipy tam našrubuje. Je to tiež výhoda, že nedáte toľko peniaž, ale mne še vidie, že toto sú fajné, lebo šumne sebe ich vyčistím a furt sú jak nové. Takže šumne proste prídem a dám jednu stranu, ona še uvoľňuje, vidíte, až na rukou mi to púšťa. Žiadny trik, žiadny top, to ten shop. Klasický, kus mám šmerdzace ruky, ale mi aspoň nechty vybili. Jedna strana plus minus, už je, a ideme druhú. Čujete, jak škrábe. Ideme ďalšiu stranu. Zvonka. Treba zobrať staré šmaty, lebo Savo co robí, takedy som zrobí až dziru. Takto môžete, hlavne dzeci, alebo takto, kto má nejaké problémy s exémami alebo s dačím, že Savo mu nie je dobre dať sebe do tej gumené rukavice. Ja nepotrebujem, co človek vyrobený na stavbe, ruky vydreté, také Savo jedine mu pomôže mu vyčistiť. Ono dobre, i keď mechanici, že máte zajdzete ruky, tak kus vám povybiľuje. A čistíme, a že by bolo fakt šumné, čisté. Ja ešte používam mydlo klasické, ktoré sa kus sebe, alebo jari, alebo co, ale mydlo je koštičko také kus prírodnejšie i ten savový zápach na čisto kus. Prídeme a šurujeme zvonka, no vidíte, už nalepka ide vonka. To nič, máme nové, dáme bude jak nová. I toto napúšťame vody, môžete robiť spod ceplu. Odíde toto, to nič, nalepíme novú. Tak, toto, že by prešlo cez to voda. Tak krásne, jak nová. Jak nová je, vidíte, a rožek je co? Krásne čistý. Paráda. Ešte koštičko tu vidím. Hlavne keď máte dlhé palce, jak ja, tak je to super. Toto máme čisté, krásne z vodu. Prejdeme, premijeme, necháme sušiť. Vrchnaček, toto isté, hnusný je, fuj, zajdzete. Aha, krásne. Šumne ide dolu. Takže krásne vyčistíme a je to super, paráda. Napájačka bude švíciť, voňac, tak to má rady savovú vôňu. No super. Takisto s mydelkom ešte. Dobre je to, super je to, krásna napájačka, nová, paráda, šedý vrchnak, krásne. Poviem vám len jedno, je to taká špinavá robota, najlepšie je to robiť z pračovní špinavej kuchni vdačím,
Ja vidíte, tu mám váňu, šumne je zdvihnutá, som si je prispôsobil, nemusím sa zhyňať z dolu, chribet ja už týždne najmladší. Chovateľom prajem len zdravé zajace, že by sa im fajne pilo. Už či sebe zoberete tú radu, či kúpice toto napájačky, či druhé, hlavne nech vám chovajú a robia vám co? Radosť. Chovatele, nechovatele, kemu sa to páčilo, dajte odbery, zdieľania, komenty a čekám, teším sa pri ďalších videách. Dovidenia!